Dnes nás čaká celkom zaujímavý deň. Musíme nakúpiť veci na inštalovanie do jedného bytu, ktorý ideme fotiť, pripravíme ho na predaj. Ešte jeden bytík doplníme a nafotíme ho na novo. Je tu na tej istej ulici, sú to dva investičné byty, celkom zaujímavá vec. Čaká nás odovzdanie rodinného domu, ktorý sme nedávno predali. Máme tam jednu obliadku na štvorizbovom byte, hore na KVPčku, to si zažijeme. A prejdeme si ešte stavby. Volali mi dnes ráno chlapi, že im chýbajú nejaké veci, čiže pôjdeme niečo dokúpiť, pôjdeme skontrolovať, ako im to ide, v akom sú štádiu, aby sme vedeli našich klientov potom ďalej informovať. Teším sa na to, poďte so mnou. Asi som našiel umývadlo. Pre klientku budeme ladiť kúpeľňu do bielo-ružova. To bude ono. Slečna nás už čaká, je sama, môžeme ísť. Bytík sa slečne páčil, uvidíme, ako to dopadne druhá technická obliadka s rodičmi a s priateľom. Ideme zatiaľ dole, obed sme nestihli, ale na to teraz nie je čas. Vidíme sa chvíľočku. Máme ešte chvíľočku, čakám na klientov, prídeme odovzdávať tento domček rodiny, ktorý sme nedávno predali. No a potom ideme na to dekorovanie toho bytu, tešíme sa na to fotenie. Tak z dnešných úloh sme zvládli všetko je odfajkané, odškrtané, pripravené na zajtra a ja už sa teším domov. Ahojte.